Dobrý deň, vítejte v relácii, v ktorej sa dnes venujeme niekoľkým témam, od školstva a školskú knižnicu po sladké čokoládové prekvapenie. Dozviete sa aj o tom, ako bolo na vernisáži výstavy Mariana Karavlu v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov, tiež ako si možno ozdobiť dvor s jesennými plodmi a s ohľadom na to, že je dnes deň pamiatky reformácie, budeme hovoriť aj o tej. Úvodom vysielania pozornosť však venujeme nie najpríjemnejšej téme, totiž Slovenská evanjelická cirkev v Begeči dostala výhražný list, v ktorom Slováci z tohto mesta majú 2 alebo 3 mesiace na presťahovanie sa do susedného mesta Hložany, ktoré sú s väčšinovým slovenským obyvateľstvom. V pondelok sa uskutočnila tlačová konferencia, keď o tejto udalosti hovorili predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová, biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku Jaroslav Javorník, predseda Matice Slovenskej v Srbsku Branislav Kulík a štátny tajomník Ministerstva pre ľudské a menšinové práva Ninoslav Jovanovič. Z postu predsedničky Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny najhoršie odsudzujem tento barbarský čin, kde sa hrozí Slovákom, ktorí žijú v Begeči. Je to neprípustné tejto dobe, je to niečo, čo sa nemôže tolerovať. Begeči Slováci žijú už 2,5 storočia spolu s väčšinovým národom a žijú tak, že nežijú jedni vedľa druhých, ale jedni s druhými a veľmi sa medzi sebou uctievajú. Toto, čo sme mali príležitosť počuť, takéto listy, kde sa hrozí Slovákom, ako je niečo neprípustné. Sme veľmi sklamaní, že takéto niečo vôbec na našom teréne a v týchto našich, toto našom prostredí, ktoré nepozná vôbec takúto retoriku, že sa takéto niečo zjavilo. Máme nádej, že sa jedná o jednotlivca, ktorý určite bude nájdený a bude správne potrestaný. Lebo takéto niečo v našich krajoch nie je potrebné a vôbec, aby náš ľud mal nejaký strach, alebo mal by mať strach z niečoho takéhoto, nejaké zoznamy, alebo niečo, čo je tam v tom samozrejme liste veľmi vulgárne a veľmi zle postavené. Slováci v Begeči už niekoľkokrát boli terčom podobných útokov. Chceme veriť, že tým, že sa aj tento prípad vyrieši dokonca, že to nejako prestane a tiež ako Matica Slovenska ponúkame nápomocnú ruku aj Slovákom v Begeči, aj všetkým Slovákom, ktorí majú podobné problémy, na ktorých sa podobne útočí, alebo ktorí sa nájdu v podobnej situácii. Ono, čo je situácia, je, da smo svedovali da se desi jedan spisak sa porodicima slovačkim u Begeču, koji se pozivio da sisela i tako dalje i tako dalje. To je nešto što ne smemo da dozvolimo. Znamo kada su se pravili spisku i to je bilo pre 80 godina kada je vladao fašizam u Srbiji. Fašizam nije prošao ni tada, neće proći ni sada. Je tomu už druhý týždeň, ako sa v Starej Pazove začalo s prácami na rekonštrukcii strechy na dome národného hrdinu Janka Čmelíka, a to v rámci projektu, ktorý je určený na konzerváciu, reštauráciu, revitalizáciu rodného domu národného hrdinu Janka Čmelíka, v ktorom je dnes múzeum. Z domu národného hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, ktorý je zaradený do evidencie významných nehnuteľných kultúrnych pamiatok, bola odstránená krytina a celá krovná konštrukcia. Práce sa vykonávajú v rámci projektu Pazova dom pre nás, konzervácia, reštaurácia a revitalizácia domu Janka Čmelíka a sídlo muzeálnej zbierky. Obec Stará Pazova totiž v spolupráci s turistickou organizáciou žiadali na tento projekt financie od Pokrajinského sekretariátu pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spoločenstvami a projekt je podporený sumou 1 780 380 dinárov, hovorí Milivoj Kováčevič z obecnej turistickej organizácie, ktorý sa aj sám podieľa pri prácach. Menjaće se čitav krovni pokrivač, stavlja se novi biber crep. Inače, je čitav projekat je podržan od strane Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i naravno opštine Stara Pazova, tako da eto, u naredne 3 nedelje će biti, nadamo se, do kraja privedeni radovi i kući će dobiti onaj sjaj koji zaslužuje.
V rámci rekonštrukcie domu Janka Čmelíka planuje sa výmena strechy na dome, ale aj na okolitých pomocných objektoch na dvore. Tak bude zrekonštruovaný celý jeden celok. Čo sa týče znači, ovog sad projekta, znači tých 1 780 380, finansira sa od strane Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, a unutrašnji radovi su izvedeni zahvaljujući opštini Stara Pazova i turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova. Što se tiče objekata, pored znači, glavne kuće, radit će se i pomoćni objekti, kao što je Vajat i kao što je Kotobanja, koja je u produžetku, tako da će bukvalno znači, čitava ova jedna celina objekata koji se nalaze pod zaštitom države biti rekonstruisani i vraćeni u, ajde kažemo, u pređašnje stanje, neko kako je nekada izgledalo. Dom Janka Čmelíka bol postavený začiatkom 20. storočia a o stavbách z tohto obdobia sa dozvedáme od kronikára Jána Horváta. To je za obdobie tam pomedzi 1920. a 1935. roku, to je klasický. A takáto stavba bola do 60. rokov, vlastne 20. storočia. Jedino, také sa stavali domy stále. To sa domy takzvaného panonského typu, ktorý je idú od nášho príchodu s takýmto výhľadom, forhaus, chýške, aj toto všetko, ako my to Pazovčania povieme. To je klasické tam, že môžu byť menšie boli domy, tam aj od začiatku nášho, načo od 18. storočia do 60. rokov 20. storočia, keď sa narýchle premenila spôsob stavenia domu. A čo sa používalo z materiálov? Z materiálov naši prví, keď prišli sem, používali najprv hlínu. Hlínu aj trstinu. Toho bolo neúrekom. Tuto naokolo každý z dom si vykopal v dome jednu jamu. Na meter 10, meter 20 už bola hlína. Potom sa pár daskov, aj to sa nabíjalo. To bolo z prvú. Ale neskôršie tam už druhej polovici 19. storočia, počiatkom 19. storočia, počali sa robiť váľky. Potom neskôršie tam, keď sa hranica už utrhla, naši počali piesť, bolo povolenie a mohlo sa piesť aj cehly. Bohatí krivošorania, tak sa to voľa kedy vrajalo, oni si robili domy z cehly. Tam je aj šipický šák. Býval normálne, on aj založil prvú cehláren si Pazove. Bolo cehlárňov veľa viac, ale to boli všetko dočasného charakteru, jedino šipický šák, čo sa održalo. Tak a chudoba si stavila domy väčšinou potom z vaľkou, alebo si zala 2-3 tisíc do temelia, do základu. Si vzala cehly, položila cehly a potom hor, lebo nabíjala, alebo robila z váľku. Váľke sa robili na jamách a vieme, máme na Novosvetianskej, na Prkoskovskej paži, na Kurzašoranskej pažici, pa tam bielo blato, tam bolo 5-6 barov naokolo, kde bolo povoleno robiť váľky. Okrem hlavnej budovy, teda máme tu na tento domček na dvore. Sú v Pazove takéto domčeky, ale tento sa mi zdá príliš malý. Je tu niečo špecifické, alebo čo tu bývalo a za čo slúžil tento domček? Poďme, kedy sprvu boli kuchyne nám boli pitvore, a neskôršie, keď to už začiatkom 20. storočia, keď boli ešte pozemky boli širokie, počali sa robiť takéto stavby na osobice. To sme volali letná kuchyne. Letné kuchyne to boli. Obyčne to bolo jedna alebo dve oddelenia, a bola vedľa bola šupa. Taká. To slúžilo zväčša cez leto aj ženi, keď bolo statko ešte, tu pracovali mlieko, robili, kyselili mlieko, sírili aj tak. A ináče to bolo, neviem, ako letná kuchyňa. Sprvu to bolo len za leto slúžilo, nebolo tak vybavené. Podišie sa to, počali klásť obloke, aj dvere, aj počalo sa slúžiť aj cez zimu.
A inače, prvo bolo to len cedle, to služilo za savrej ljetna kuhinja, a v zime se zihadalo do pitvoru na varenje. Takže toto kaj nižnje specifické, to je jednostavne, všetci, čo mali väčšie pozemke, tak bolo. Tak sa stavilo. Veľmi sa mi to zdá také nízke, fakt je nízke, aj tie okna sú naozaj malé. Pa voľa, kedy nemôžem povedať, napríklad ja sa sieciam, ujak mi bol Tišliar, on rozpráva, on bol 23. ročie, znači 30. rokách, keď počal byť šegrtom alebo učňom u stolára. Prvé mašiny tišliarske prišli 33. 34. roku do Pazova. Znači, doťav sa to robilo, tieto dvere, aj to sa robilo ručne. Takže preto sú aj obloky, aj dvere také. Predsa to bola ručná práca, nebolo to ešte, neboli mašiny tišliarske, že by sa mohlo urobiť. A keď sa poprechádzame ešte po dvore, teda máme hlavný dom, máme túto vedlejšiu budovu, máme tiež aj sýpku alebo čardák. Sa to vždy v Pazove volalo čardák, alebo možno je aj nejaký inakší názov preto? My sme prevzali od Srbov, takže bolo čardák aj hambáre. Zrovna sme mali hambáre, čardáke prišli neskôr, že hambáre boli, ako vám povedať, zatvorení. Oni boli obytie daskami, alebo boli, že by sa aj to bolo navieky, vedľa, stajme cez cestu pitvora, ten, kto spával, že by voľa kto neukradl. Čo? Lebo voľa, kedy neboli veľké výnosy poľnohospodárskych kultúr, takže sa to často stávalo, že voľa kto pokradl. Tak potom sa to robilo, ale najprv sa robili hambáre. Ale hambáre voľa, kedy podľa starých zápisov boli pokretní, ako sane voľa. A potom pozdejšie, neskôršie sa to, keď už počal som murovať, nabíjať. A potom, lebo tieto chyže sa nastavovali, voľa kedy 19. storočí sa nastavovali, keď boli za druhé rodine, vyšlo, každý pár, keď sa oženil, dostal svoju izbu. Tak sa to len nastavovalo, takže išli na stavby do 40-50 metrov do hlbiny. A na druhej strane sa potom, že by sa stavili sa staje, ambare, čardáke. Čardáke prišli už v 20. storočí, keď sa počali zjavovať laty, letvy, ako mi poviem. Aj potom sa to už, ale to je už stavba počas staré Jugoslávy. A počas Rakúsko-Uhorska boli len ambary. A konkrétne, kedy je tento vystavaný, teda hor bývala kukurica a dolu boli chlievy, alebo čo bolo dolu? Dolu boli, ako sa vidí, dolu bolo za kozy alebo za ovce a skonča tam vedľa, to bolo za svinie. To boli chlievy, ako mi poviem. A hore bolo za kukuricu. Nemže Čmelíkovci nemali, oni mali, keľko ja viem, mali pár jutár zemi, takže zato aj taký čardák je menší trocha. Takže obyčne taký čardák mali tí, čo mali do 7 jutár zemi. Čmelíkovci, keľko ja viem, oni nasliedzili len 2-3 jutra, ale to kupoval. Potom sám Janko Čmelík, ako bol aj nádničiar, aj sedliak, ale kudobný sedliak. Tak si, ale on si kúpol, aj potom sa aj delili s bratom, ja myslím, že ono 7 jutár si oni potom podelili. Nie viem to presne, to sa dá, to by sa dalo zemnom úrade Pazove vidieť, ako sa to odohralo. Je toto pokračovanie rekonštrukcie, ktorá sa začala v lani úpravou vnútra, čo vtedy podporila obec Stará Pazova. Vtedy okrem zachovanej výstavy o národno-oslobodzovacom boji inštalovaná bola aj etnologická výstava, kde sú predstavené slovenská a srbská izba, ktoré si návštevníci radi pozrú. Týmto izbám, ako aj oprave historického domu, tešia sa aj susedia a medzi nimi je Anna Bradaričová. Dobre je aj pekne, že sa to zachováva, aj že ostane, že by sa teraz zrenovovalo, že by to ostalo. Pamiatka, že by sa vedelo, že tu bol národný hrdina, nie? Tak pekne.
Откъде ви бивате власне ту цесту тохто дому, а чо вјеће о дјејна Хојанковић Меликови, и зачо се тенто дом поуживал? Па, ја сум ту од 73. року. Втеди було лен так, ако вам повијем, ако ај обичајње, не боли так нарихтувана тато пренија изба с бјелима тима тока плахтами, але була так обичајње, ако чо са воля кеди в зані хижах направало. А исто було так, питворе було то од Јанка Чмелика, чо позостало тие його веци. А ту була една домарка, кера то одржјавала. Нормалње боли вари ту ај воляки извиѓачи, келко са паметам, уш сом ај телко не вјем. А и тенто, она то одржјавала, ај ходили на вшеви, дјечи зо школе, кеќ було ослобођенија, Пазове, ај так. Spomienkový dom národného hrdinu Janka Čmelíka od Vlani je súčasťou turistickej ponuky Staropazovskej obce. Október je známy ako mesiac knihy. Tomu, kto naozaj rád číta, prejde cez ruky množstvo kníh. Tie si môžeme kúpiť v obchode alebo cez internet, môžeme ich dostať od niekoho ako darček, môžeme si ich požičať od susedky, kamarátky, z mestskej knižnice alebo školskej. 4. októbrový pondelok už tradične patrí školským knižniciam a pripomenuli si ho aj v škole hrdinu Janka Čmelíka. V rámci programu boli za najkrajšie vytvorené záložky do knihy odmenení traja žiaci z prvého stupňa. Boli to na treťom mieste Mladen Bikický, trečiak, druhé miesto obsadila Lívia Gubečková, tretiačka a prvé miesto Andrej Čipkár, tretiak. Odmenení boli aj traja žiaci z druhého stupňa, presnejšie na treťom mieste Branislav Kláčik, vosmák, na druhom mieste Alena Valentová, piatačka a prvé miesto sa dostalo Emanuele Šipickej-Šágiovej, vosmáčke. Tak poďme najprv do školy a potom nasleduje aj príspevok o mladej kreatívnej staropazovčanke. Medzinárodný deň školských knižníc prvý raz vyhlásila doktorka Blanche Woolsová, prezidentka Medzinárodnej asociácie školského knihovníctva, a bolo to v roku 1999. Cieľom tohto dňa je zábavnými formami práce s knihou podporiť u žiakov dobrý a trvalý vzťah ku knihe, školskej knižnici a k čítaniu, poznávaniu nového. Pripomenuli sme si touto oslavou, koľko je dôležité čítať knihy, teda dali sme dôraz na to, čítať rozličnú literatúru. Teda sme taký program usporiadali v tomto školskom roku, žiaci súťažili o najkrajšiu záložku, teda ozdobnú záložku, súťažili všetci žiaci našej školy, aj na prvom stupni, aj na druhom stupni, máme prekrásne práce, všetci sú víťazi, znamená, všetci chcú čítať. A na druhom stupni si usporiadali aj program, teda výber z knihy, jednu časť prečítal každý žiak, ktorý chcel, a máme ich takých akože 26, ktorí sa prihlásili na tento program. V rámci programu okrem čítania úryvkov z obľúbených kníh odznelo aj hudobné číslo a odmenení boli traja žiaci z prvého stupňa a traja z druhého stupňa za najkrajšiu záložku do knihy. Ako odmeny získali knihy a školské pomôcky. Najkrajšie výtvory budú predlohami, podľa ktorých sa vyrobia záložky pre ostatných žiakov, ktorí navštevujú školskú knižnicu. Tvoje pocity, keď si získala prvé miesto a akú záložku si robila? Cítila som sa pekne a na záložke bola nakreslenie motny a na bielom papieri. Čítaš rada, chodívaš do knižnice? Rada čítam. Do knižnice som chodívala, keď som bola menšia. Teraz radšej čítam učebnice školské. Áno, rada čítam. Chodím často do knižnice a ja volím všetko čítať. Aj prozu, aj poéziu? Áno. A chodievaš iba do školskej knižnice, alebo možno aj do mestskej? Aj do mestskej, aj do školskej. A čo si dnes robila na programe? Dnes som čítala jednu rozprávku. A to ste si mali sami vybrať z ktorej knihy? A prečo si si vybrala práve tú, ktorú držíš v ruke? Aká je to kniha? Vybrala som si tú, lebo sa mi veľmi páčila. Toto je kniha Marie Kotvašovej Jonášovej, Otec rytiera, mama dračica. Veľmi nechodím do knižnic, ale raz už keď zajdem, tak si tam nejakú knihu aj vypožičiam.
A doma rád čítaš, keď máš voľný čas? Aký žáner najradšej? Keď som doma a mám voľný čas, tak áno. Rád čítam a mám najradšej mám žáner komiks. A v škole možno máte okrem hodiny slovenčiny aj nejakú inú možnosť, kde sa bavíte s knihami? Máme možnosť krúžok zo slovenčiny, to sa stretávame v knižnici, aj tam robíme rôzne veci s knihami. Potom máme možnosť pripravenú súťaž zo slovenčiny, tam sa zaoberáme takú literatúrou. A potom ešte trošku menej na básnických súťaži. Krátko si pripomenieme aj ľudovú knižnicu Dosité Obradoviča v Starej Pazove, ktorá v októbri oslávila 143. výročie od založenia. Aj táto knižnica venuje pozornosť detským čitateľom, pre ktorých nedávno pripravila stretnutie s významným spisovateľom Ľubivojom Ršumovičom a majú už aj ďalšie vízie do budúcna. Plánujeme, ale všetko súvisí od týchto COVID mier, od všetkého toho, my by sme veľmi chceli. Máme, je to jedno strašne milé dieťa, ktoré píše poéziu a jej vydali knihu, ide do Simeona Ranicky, ale vám ešte nepovieme a obznámime, kedy to bude, aj promocia. Aj eš, nazdávame sa, že toto s covidom bude všetko miernejšie, že by sme sa zase mohli priateľiť s našima čitateľmi, so staropazovčanima. Taktiež plánujeme voľačo aj po slovensky, nemali sme tohto roku. 25. októbra bol teda významný deň aj pre školskú knižnicu v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, ktorá disponuje fondom okolo 14 000 knižných titulov. Veľakrát sa povie, kniha je najlepším priateľom človeka, čítanie je dôležité, deti čítať treba. A prečo? Aby poznali cudzie literatúry, poznali cudzie jazyky, počuli ste, že sú v 4 jazykoch tu čítané úryvky, aby spoznávali jeden svet, skutočný svet cez knihy, možno ľahšie ako v skutočnom živote, aby nadobudli slovnú zásobu, aby milovali tú knihu. Rímsky filozof Cicero povedal: izba bez kníh je ako telo bez duše. A tak vezmime čo najčastejšie do rúk knihu, akúkoľvek, či už detektívku, poéziu, historický román, motivačnú literatúru alebo cudzojazyčnú, životopisy, cestopisy, alebo hoci aj učebnicu, kuchárku či komiks. Čokoládové prekvapenie určite, že poteší každého. No čokoládové prekvapenie je aj facebooková stránka, ktorá ma priviedla k Leone Leštenovej, našej mladej spoluobčianke, ktorá je veľmi kreatívna a tie čokoládové sladkosti má na svojej facebookovej stránke. Veľmi sú lákavé, ale máme ich aj tu na pred sebou. Toto sú aranžmány. No ty teraz robíš aj sama nejaké figurky. Leona, vďaka ti, že si nás uvítala u vás doma. Povedz mi, odkedy sa to čokoládové prekvapenie robí u teba? Dobrý deň, vítam vás u nás doma. Tešíme, že ste si všimli, s čím sa ja zaoberám vo svojom slobodnom čase. Ináč som študentka v Novom Sade. Študujem pre vychovateľky. A začalo to tak, že som trénovala basketbal. A moja kamarátka mala narodeniny, takže som chcela pripraviť niečo originálne a pekne, aby sa potešila. A tak som vymyslela, aby som... Nejaký aranžman si je robila takto, napríklad upravovala tieto zlaté, červené, napríklad cukríky, to tak? To bolo čokoládové prekvapenie. Potom si sa rozhodla, že budeš aj robiť? Aj pre ostatných. Ľuďom sa to počalo páčiť, mali záujem a robila som na objednávky. Čo si to vlastne kamarátke robila? Robila som medvedíka z čokolády. Tam som dala cukríky, ktoré ona má rada. A páčila sa jej. Verím, že aj ostatným, ale tiež to bolo chutné. Veľmi je to lákavé, teda povedz mi, keď sa to pomaly začalo, kto to uvidel a koľko vlastne teraz ty to robievaš, koľko máš objednávok, koľko zákazníkov? A teraz sme... Či ti niekto aj pomáha? Pomáha mi mama.
Najprv sam našla ideju na internetu, a teraz mam už svoje ideje, a dodavam nječo... Nječo teda sama čo si vymyslíš, alebo čo sa ti páči. Čokoláda je teda veľmi lákavá, môže byť inšpiratívna. Môže. Teraz robíme aj ovocné bukety. A čokoládové torty, ako čo môžete vidieť tu, a čokoládové prekvapenie. Čokoládové prekvapenie, keď si niekto chce objednať, príde k tebe, alebo či nájde na Facebookovej stránke? Na Facebookovej stránke, na Instagramu, a tak mi tu píšu. Zdá sa mi, že čokoláda je veľmi taká inšpiratívna, vlastne možno si niekto nevie deň predstaviť bez čokolády. Povedala si mi, že robíš aj také kombinácie, ovocné nejaké aranžmány. Či sa čokoláda môže kombinovať s niečím iným? S ovocím možno, či s niečím aj slaným, či? S ovocím. Robili sme bukety s čokoládou a s ovocím. Alebo môžeme urobiť aj čokoládové prekvapenie, aby sme dali napríklad jahody a cukríky, čokoládu ešte pridať k tomu. A máš nejakú svoju napríklad obľúbenú kombináciu? Ktoré ovoci a ktorá čokoláda? A jahody a... Mliečna, čierna? Mliečna čokoláda. S čím to kombinovať, ako aranžovať? Aby bol medvedík, to mi je obľúbené, a aby Kinder čokoláda. A jahody, 100%. Toto si ty všetko sama teda viazala, robila takéto srdiečko, aj toto čokoládové. Áno, tu mi pomohla aj mama. Dovena sme lepili, dodávali aj... A je to potrebné veľa času? Keď povedzme si sadneš teraz, nakúpiš si tieto cukríky, koľko času treba, aby si to aranžovala, všetko zaviazala pekne? Kým si nakúpim, to je potrebné jedne do polunia a od polunia potom robím. Jeden celý deň. Celý deň treba. A ľudia keď prídu, tak čo povedia? Urob mi niečo podľa svojho vkusu, alebo povedia, chcem niečo konkrétne? Majú svoje požiadavky a potom aj robíme. Napríklad povedia, chceme z Kinder čokoládičku a my tak urobíme. A keď sú v otázke tieto v rozličných ozdobných papieroch cukríky, sú tu nejaké obľúbené, zvlášť populárne? Čo je trend teraz? Skôr vieme, tí starší si pamätajú niektoré čokolády, teraz potom boli iné populárne od Galeba, napríklad cez Milku, ktorú vravie, že všetci chcú. Či v tom zmysle niekto príde a povie, chcem iba z toho druhu čokolády, a ktorú najviac? Tak... Kinder a Milku. To sú dve obľúbené. Čo je vlastne všetko potrebné, aby sa pripravilo takéto čokoládové prekvapenie, okrem samozrejme čokolády? Možno nejaké pomocné ešte predmety, materiály? Potrebné sú mašľa, styropor, silikón, lepidlo a tú dekoráciu, čo dodávame. Dobre. A keď robíš tie figurky, hovorila si, medvedík je obľúbený, či máš ešte nejaké figurky, ktoré robíš? Áno, máme medvedia, srdiečka, kvety a hviezdy. A chcela by si nám aj ukázať, ako sa to robí, niečo? Áno, môžem. Tak teda pôjdeme teraz do kuchyne, tam, kde si ty hlavná. Môžem. Či aj mama tam príde? Aj mama pomôže. Môžeme počuť postup, Leona? Čo ty to ideš robiť a ako to robíš? Môžem. Najprv... Sme dali kalup do chladničky a vylievame teplú čokoládu otopenú do kalupu. Robíme dvakrát, trikrát, aby sa to prišlo do každého. Aha, každá tá vzorka, alebo už to je reliefne také, že? Áno. Čo znamená, že to sú nejaké figurky, kalupy, ktoré si ty niekde zadovážila, kúpila teraz? Kúpila. Je to veľké. Koľko ten čokolády potrebujeme? Za medvedíka je potrebné 400 gramov čokolády. Do jednej časti. Aha, znamená, medvedík má dve časti? Áno. To si sama objavovala. Sa stalo niekedy, že si robila figurku a sa nepodarila? Stávalo sa. A potom zase opäť skúšala. A to len na počiatku. A keď sa figurka nevydarila, čo potom s tou čokoládou bolo? Museli ste zjesť? Nebolo nám ťažko. Tú figurku musíme niečím aj natrieť, alebo stačí, keď je len chladná z chladničky? Áno, len keď je chladná.
a potom takođe dodavam do hladnjički, a robim drugu čast. Leona robi, mama pomaha, Leona mi povedala. Anna, vi ste tiež vychovávateľka, Leona ide vašimi stopami a musí byť kreatívna. Musí. Podporujete ju v tom, čo robí? Áno, podporujem ju a myslím si, že každý študent má si trošku prizarobiť. A toto je, myslím, že pekný spôsob, kreatívny spôsob rozvíja tú kreativitu, ktorá jej bude na čím, keď bude zamestnaná. A povedala by som, že vlastne spojila si také, že niečo užitočné aj na čom si môže aj trošku zarobiť. Vy jej rada pomôžete, poradíte? Ja jej pomôžem. Vlastne je to celé jej idea. Keď mi o tom povedala, hneď nebola som celkom oduševnená, že v kuchyni a... Čo robiť? Čo robiť? A s tou čokoládou nemala som toľko skúsenosti. Robila som koláč, ale nie na taký spôsob. Medzi tým, keď mi ona to ukázala, ako a keď pripravila vlastne pre tú svoju kamarátku, tak som bola presvedčená, že jej to dobre ide. A potom som povedala, že áno, ideme do toho. A vlastne je to veľmi zaujímavé, je to veľmi kreatívne. Celý dom nám rozvoniava čokoládou, keď to robíme. A veľmi je to dobré, keď nám to tak ostane, keď to zakončíme. Tak, môžeme sa... A sami teda mať pôžitok z toho sladkého. Pravda. Vy máte niečo obľúbené z toho všetkého, čo Leona robí, alebo nejaký druh čokolády? Ona mi hovorila, že sú rozličné druhy a nejako, že tá Kinder najpopulárnejšia. Tá Kinder je najpopulárnejšia, no ale keď to robí pre deti. A vlastne keď to robí pre dospelých, dosť robím aj pre dospelých teraz, tak znamená, tu idú Ferrero, idú Mozart kugle, idú Raffaello. Znamená, všetko je závisí, kto má aký vkus. A už potom tá ozdoba, a ešte, že pri aranžovaní nikdy sa nemôže zopakovať, či? Nie. Nie. Vždy je to niečo iné. Zákazníkom sa vlastne ona opýta, že aká farba, či je pre chlapca, či je pre dievča, koľko má rokov ten zákazník. A vždy, keď si preto prídu, vždy sú tu usmeli. A kedy sa nejako najviac sa to k narodení nám darúva čokoláda, alebo za aké príležitosti si to žiadajú zákazníci? Pre narodeniny. Napríklad mali sme aj pre rôzne slavy. Uh-huh. A potom mali sme aj za krštenie. Nejaké krstenie, teda všetky rodinné oslavy. Predpokladám, že rozličné aranžmány, rozličné objednávky, niečo ti tak aj bolo zaujímavé. Čo si spomínaš, na čo si pamätáš? Áno, mám jednu... Zvlášť peknú spomienku. Áno. Ktorá bola prošlého roku. Robili sme s kalupom srdcem. A to bola... Aká príležitosť? Zásnuby? Pýtačky? Svadba? Zásnuby. Tu medzi sladkosti prišiel aj prsteň. A... Tak to bolo ozajstné prekvapenie. Áno. A už predpokladám, potom, že na tých pýtačkách tá dievka povedala áno. Máme aj takú informáciu, že keď tá oslava prejde, že to bolo vlastne koláčovo, bolo tortov, ale keď prišlo do toho a keď si tie deti zoberú to kladivo a keď si to môžu rozbiť a tam si všeličo nájdu, niekedy to ona kombinuje aj s nejakou hračkou alebo s niečím obľúbeným pre niekoho, tak je to potom ozajstné prekvapenie. Nech sa páči. Za pekného počasia jesenný deň vie byť ideálny. Suché lístie pod nohami a vôkol žiarivé, pestré farby, napríklad ako aj tu vedľa nás. Tiež jesenné kvety lákajú von na prechádzku. Ak nie niekam do hory, tak aspoň do parku, či do záhrady, alebo pekne upraveného dvoru. A jeden taký je aj v rodine Krupinskej v Starej Pazove.
Pre mnohých je jeseň najkrajším ročným obdobím. S tým súhlasí aj Anna Krupinská zo Starej Pazovy, ktorá má rada prírodu a jesenné dni bez dažďu a s príjemnými teplotami. V jej dvore si nemožno nevšimnúť tekvice, ktoré lákajú svojou žiarivou oranžovou farbou a ktoré pestuje práve pre ozdobu. Pestujeme ich takých možno 5-6 rokov. Semiačka som dostala od litavských, keď sme mali v kostole poďakovanie za úrodu zemi, oni doniesli tie čekvice, tak som ich zaprosila za semiačka a odvtedy máme, pestujeme. Len tento rok bol taký, aký bol, oni sú oveľa väčšie. Oni sú oveľa väčšie a potom, keď takto už dozrejú, donesieme ich sem. Ja ich tak po dvore porozkladám, páči sa mi to, chcem to. Rekordne veľké tekvice v tomto roku nie sú. Vážia iba okolo 10 kg, no bývali aj také, že sa jej manžel Ján s nimi natrápil. Ja som to nemeral, ale toto sa ešte nie také veľké, ako čo boli minulý rok. Na to minulý roku som na tento fúrik náš. Ja som ledvo udvihol tú, to mala na 30 kg. Bola niečo, že to má kl, že? Z rukou, tak potom som myslel aj fúrik na stranu nahnúť, aby som mohol ju potom vypraviť. Tak myslím, bol vo hlani krajší, myslím, za nich to rok ako tohto roku. Ste možno aj prihnojovali, alebo len zalievali, alebo vôbec bolo lepšie v hlani? Zalievanie, tak to len po trochu, pár razy sme zalievali aj nič viac. Tak ja myslím, chvála Bohu, myslím, pekne sa aj tohto roku. Majú aj peknú farbu, aj dosť veľký, ale mohlo byť ešte väčšie. Vedia byť aj väčšie. Tento rok veľká horúčava, ani zalievame. Máme veľkú záhradu, tak len na konci záhrade. Potom posadíme pačelátke aj tieto čekvice. Ja. Za jedenia nepoužívame ich, ani neviem, či sa môžu jesť, alebo ani semiačka nepoužívam za pečenia, za jedenia. Myslím, že semiačka sa ani nipaš za pečenia, za používania. A dokedy oni takto zostanú, takéto pekné s tou žiarivou farbou? Aj to závisí od počasia. Aké bude počasie, ak bude väčšia zima, pravda, že aj oni dostanú poruchu od zima, od mrazu. Ak je takto pekne slnečno, aj ak je veľká zima, tak aj dáždím, aj škodí, aj nie, ale hlavne, aby neboli mrazy. Vlastne máte tam aj nejaké biele čekvice? Aj to je tiež pre ozdobu, alebo čo to je? To sa pačelátke, ale tie, čo sa drobnejšie, to nechcem zahodiť. To isto pokladiem si sem, urobím aranžman tak, ako myslím, ako sa mi páči, kým trvajú aj oni. A veľké pačelátke, pravda, že používame za jedenie. Hoci je kvitnúcich kvetov pomaly už čoraz menej, jasné je, že sa v priebehu najmä včasnej jesene v prírode okrem už spomínaných tekvíc môžu nájsť aj mnohé iné plody, ktoré možno využiť na rozličné ozdoby. Nezabúdajme na zimné ružičky či pestrofarebné listy. Pravda, že aj listie je už farebné. Máme aj červené, aj žlté, aj zelené, ešte aj závisí od jesto toho dosť. Aj ovocie, samé ovocie, hrozno máme, jablká tu máme, gúnie. Takže mne je to všetko vonku, kým to môže byť. Jesem je jesem. To myslím, vidíme rezultáty nášho úsilia, to koľko robil, aj ako robil celý rok. Tak aj teraz vidíme rezultáty toho všetkého, čo sme aj ako sme robili. A za takéhoto pekného počasia ešte si môžete vonku dať aj kávu, alebo čaj, alebo už nejaké občerstvenie a mať pôžitok z týchto pekných jesenných plodov. Aj užitok aj to oddych za oči. Myslím, je to krásne, myslím, vidieť to rezultát našej práci. Kýmkoľvek to vonkajšie teploty dovolujú, naši spolubesedníci svoje chvíle oddychu po práci, v záhrade či v dome radi trávia práve za stolom na dvore, v pekne upravenom kútiku, kde jesenný aranžman taktiež nechýba.
V pokračovaní hovoríme o kultúre. Vo štvrtok 28. októbra v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov bola vernisáž obrazov Mariana Karavlu pod názvom Tretí rozmer plochy. O diele Mariana Karavlu hovoril Vladimír Valenčík a v hudobnej časti vystúpila gitaristka Anna Havranová. Vernisážovo výstavy Tretí rozmer plochy, ktorú hudobne zošľachtila gitaristka Anna Havranová, 15. samostatnou, prvou v Ústave pre kultúru, sa akademický maliar Marian Karavla po expresívnej geometrii v maliarských začiatkoch predstavil geometrickou abstrakciou. Máme čiary hore, dole, hore, dole, a to keď je taká čiara, potom sme živi. Keď je rovná čiara, potom už nie sme. Aké sa naše cesty, ako sa tie cesty, tie diery poplnávajú s tým rôznym. Ten asfalt, čo robí, tak on tvorí tiež pekne kompozície, len ja som do toho dal farbu. Znamená to sa sivé alebo čierne nejaké, ale ja som tu dal aj tú farbu. Tak môže sa aj to pozerať ako cesta, ktorom chodím. Geometrické kompozície, vytvorené z čistých farebných ploch, sú vždy harmonicky zosúladnené, ako v katalógu uvádza kurátor Vladimír Valentík. Práve táto geometrická abstrakcia svojím formálnym nejakým spôsobom korešponduje s geometriou, ktorú v prvej polovici 20. storočia začal definovať jednak svojimi obrazmi a jednak svojimi teoretickými prácami holandský maliar Mondrian. Je to tzv. Škola neoplasticizmu, ktorá sa zasadzovala za úplný odklon od sveta predmetného. On hlásal, že na ploche obrazu možno zobrazovať iba plošné, iba plochy, takže nemožno zobrazovať trojrozmerný predmet. Takže on sa toho veľmi dôsledne držal a svoje obrazy, tak a podobne ako aj Marian, zredukoval na tri základné farby, ako to je v tomto prípade modrá, žltá a červená, a do toho vstupujú ešte dve farby, biela farba, ktorá je vlastne svojím spôsobom syntézou všetkých farieb, a ako protiklad čierna farba, ktorú môžeme vnímať ako absenciu farebnosti, že absencia svetla, to je tá čierna farba. A u Mariana Karavlu tá biela farba a čierna farba sú vlastne rámce, ktoré určujú ten priestor tých žltých, červených a modrých ploch. Čiže v tomto zmysle som videl tú nadväznosť na tú školu Mondrianovú. Samozrejme, Marian tvorí 100 rokov neskôršie. Doba je úplne iná, kontext je iný a Marian nachádza svoj vlastný priestor v tomto smere vytvárne umenie, ktorý sa môže zdať niekedy, že je obmedzený, lebo táto geometrická abstrakcia má veľmi prísne pravidlá, veľmi obmedzený vokabulár a nástroje, ktoré využíva, a napriek tomu aj po 100 rokoch je tento geometrický smer stále živý, čo dokazuje aj táto výstava. Na obrazoch Mariana Karavlu sa stretáme vlastne so skutočným pôsobením jednotlivých farieb a čistými výsledkami ich súladu a konfrontácie v rôznych polohách. Tak farebnosť dokáže nám vytvoriť pocit priestorovosti. Môže aj to, môže byť aj rozhovor medzi farbami, medzi tónmi, lebo to je ten americký štýl, ktorý niekedy sa prejavoval, volá sa hard age, to je znamená farba, ktorá nemá hranicu, ide jedna popri druhej, znamená tá medzi je voľaká nejaká, ako by som povedal, pastelná variácia medzi ním to, nego má ostrie hranice. Táto geometria vlastne sa vzdialuje od znázorňovania toho konkrétneho života. Ju nezaujímajú ani emócie autora, ani emócie toho, kto vníma tieto obrazy, ale pátra po tých prapríčinách, po tých zákonitostiach, z ktorých potom náš reálny svet vyplýva. Takže my môžeme na základe týchto obrazov vnímať svet, vysvetľovať si javy, ktoré sú, ale obrazy sa snažia artikulovať to, čo je za tým všetkým, z čoho sa celý tento náš svet rodí. To je tá harmonická geometria, tá harmónia, ktorá občas môže pôsobiť aj meditatívne. A myslím, že u Mariana vlastne bol ten odklon aj z tej potreby
vzdialiť sa od doby, ktorá je príliš rušná, príliš dynamická, príliš chaotická, príliš ničivá a vytvoriť svet, ktorý nám ponúkne nejakú nádej. A tá nádej, to je tá harmonia, to je tá istota, ktorú tieto obrazy ponúkajú. Slovenská evanjelická cirkev Augsburského vyznania si 31. októbra spolu s protestantskými cirkvami na celom svete pripomína 31. október 1517, keď doktor Martin Luther na dvore zámockého chrámu v nemeckom Wittenbergu pribil 95 výpovedí proti predávaniu odpustkov a neporiadkom vo vtedejšej cirkvi. Luterovým vystúpením sa začal proces, ktorý nazývame reformácia, od latinského slova reformare, čo znamená opraviť, znova dať do poriadku to, čo bolo vplyvom času rôznych iných činiteľov narušené. Reformácia hlásala, že prameňom viery a pravidlom života je slovo Božie, obsiahnuté v písme svetom, ospravedlnenie hriešníka vierou z Božej milosti v Kristovi Ježišovi, prijímanie večere pánovej pod obojaký spôsobom a používanie materinskej reči na službách Božích. V pokračovaní nasleduje relácia Hrad prepevný, v ktorej odvysielame nahrávku, ktorá je časťou celoročného projektu Slovenskej evanjelickej cirkvi. Pozrieme si vlastne príhovor staropazovského pána farára a seniora sriemského Igora Feldyho v 14. nedeľu po Svätej Trojici. Témou bolo uzdravenie 10 malomocných. Hrad prepevný je Pán Boh náš, zdroj výborná i síla. Z každej núdze vytrhne nás, ak by nás zachvátila. Veď starý milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, drahé sestry, vážení poslucháči Božieho slova, dnešnú 14. nedeľu po Svätej Trojici prečítame si text z Božieho slova z písma svätého z Lukášovho evanjelia z kapitoly 17. od 11. do 19. kapitoly mene Pánovom takto. Uzdravenie 10 malomocných. Keď sa Ježiš uberal do Jeruzalema, šiel cez Samáriu a Galileju. Ako vchádzal do ktorejsi dediny, stretlo sa s ním 10 malomocných mužov, ktorí zastali zďaleka a pozdvihli svoj hlas volajúc: Ježiši, majstre, zmiluj sa nad nami. Keď ich videl, povedal im: Choďte, ukážte sa kňazom. A keď šli, boli očistení. Tu jeden z nich, vidiac, že je uzdravený, vrátil sa silným hlasom, oslavoval Boha. Padol na tvár Ježišovi k nohám a ďakoval mu, a bol to Samaritán. Odpovedajúc, Ježiš riekol: Či neboli očistení 10? A kde sú 9? Nevrátili sa, aby vzdávali Bohu chválu, len tento cudzinec? I povedal mu: Vstaň a choď, tvoja viera ťa zachránila. Amen. Toľko je slov z nášho prečítaného Božieho slova. Bratia, sestry, milí poslucháči, diváci, Pán Ježiš uzdravoval a aj dnes uzdravuje ľudí. Zväčša sú to oblasti našej duše, v ktorej nám dáva slobodu dietok Božích, uzdravuje naše duše cez odpustenie našich hriechov. Ale taktiež Pán Ježiš uzdravoval a uzdravuje aj telesne. To uzdravenie duše sa týka večnosti a to telesné uzdravenie tejto pominuteľnosti. V našom prečítanom texte z Evanjelia podľa Lukáša vidíme 10 chorých ľudí, malomocných, ktorí prišli za Pánom Ježišom a poprosili ho, aby ich uzdravil. A keď boli uzdravení, všimnime si, že iba 10% z uzdravených
sa prišiel poďakovať Pánovi Ježišovi a Bohu vzdávať česť za to. Keď sme študovali na Evangelickej bohosloveckej fakulte v Bratislave, dlhoročný dekan a profesor systematickej teológie práve toto podobenstvo Pána Ježiša aplikoval na cirkevný zbor a vôbec na cirkev Pánovu. Že vraj 100% tej spoločnosti príjme od Pána Boha uzdravenie, príjme v sviatosti Krstu Svätého odpustenie dedičného hriechu. Pán Boh na rozličné spôsoby nám v živote pomáha, ochraňuje nás. A vraj iba takých 10% ľudí je vďačných v tom zmysle, že sa zapojí riadne do chrámu Božieho, chodí na služby Božie a do rôznych aktivít v cirkevnom zbore. My by sme radi, keď by všetci boli aktívni, ale žiaľ, aj v našom prostredí je aj menej ako tých 10%. Téma dnešnej nedele je vďačnosť je ovocím ducha. Zaujímavý je verš 12, kde sme prečítali, že ukážte sa kňazom a keď šli, boli očistení. Z tohto verša sa dozvedáme, že ešte skôr ako odišli ku kňazom, aby sa pre nich pomodlili, oni vo viere boli uzdravení. Dôverujme aj my Pánu Bohu v tomto zmysle, že On je ten, ktorý nás uzdravuje aj dnes. Žijeme v čase, keď je veľa nevďačných ľudí. Ako sa to prejavuje? Prejavuje sa to tak, že veľmi veľa je kritizantov. My, kresťani, aby sme mali v našom živote spočítať požehnania, ktoré máme od Pána Boha, a byť dobrej mysle vždy a vďačný za všetko, čo máme a čím v Pánovi sme. Lebo všetko je od Pána. Ďakujme Pánovi aj dnes za dar zdravia a za všetko, čo v ňom máme. Buďme vďační, podobní tomu jedinému z tých 10 malomocných, ktorý sa vrátil, Pánovi Ježišovi poďakoval a nebeskému Otcovi vzdával česť a chválu. Amen. Po tomto zamyslení nad Božím slovom zohnime naše hlavy a v duchu a v pravde sa takto pomodlíme. Pane náš Ježiši Kriste, ktorý si prišiel, aby si nás spasil a tak všetkým pomáhal duchovne i telesne, chráň nás, prosíme, pred nevďačnosťou, ktorá si nevie vážiť Tvoju pomáhajúcu a zachraňujúcu lásku. So zahambením sa priznávame, že sme príliš telesní a tak nehodní stať sa dedičmi Tvojho kráľovstva. Veríme však, že Tvoj Duch Svätý môže spôsobiť, aby nás nehodných bohatú úrodu ovocia spravodlivosti. Nech srdcom i ústami verebíme Teba, kráľa vekov, nesmrteľného, neviditeľného, jediného, múdreho Boha, ktorému prináleží česť a sláva na veky vekov. A nech je sláva Bohu Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, tak buď teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Záverom relácie vám pripomíname, že po ročnej absencii pre pandémiu Festival Gida sa v tomto roku koná od štvrtku do nedele 31. októbra. Teda v pivnici sú divadlá, čiže divadelný festival a novinkou je pomenovanie hlavných cien. So zámerom zachovať si pamiatku na nedávno zosnulých dvoch velikánov pivnického divadla, protagonista najlepšieho hereckého výkona získa cenu Jozefa Hrčeka, kým najlepšia
inscenacija se zasluži cenu Jana Kmečka. S novými udalosťami a s novými osobnosťami, ktoré stretáme tu na vôkol nás v Starej Pazove, ale aj v iných prostrediach, budeme sa kamarátiť aj v následovný týždeň v relácii s vami a pre vás. Ďakujeme vám za pozornosť, ďakujeme za to, že nás sledujete, želáme všetko dobré a tešíme sa na to nové stretnutie na budúci týždeň. Dovidenia.